nejaký 1. aprílový fórik. Dnes vyhrám 10 z 10. Čo ti jebe? Ja som si to odtiaľ objednával a neprišla. Keď si to objednáš, potom ti za chvíľku zavolá niekto od nich, že áno, majú vašu objednávku, blablabla, či vážne chcete. A potom ti povie, že ona bola rozbalená na predajni. A ja som sa pýtal, že či akože v poriadku, že či je isto na predajni rozbalená a že je nepoužívaná. A on, že áno. A o 2 dní neskôr mi zavolal, že prišla mu tá myš a že oni to musia kontrolovať. A že ho kontroloval a že bola úplne že rozjebaná, používaná ako ho, takže mi ho ani neposielal. Lebo ako ja ti hovorím, že divaj sa, ty si mi tu dal ten link a tu stojí 36 € tá myš, si predstav. 36 € a keď chceš novú, tak ju kúpiš tak za 200 €. To je úplný skamas, takže ako práve si prejebal 36 €. Ako možno ti aj nepošlo, možno ti zavolajú, že stojí za piči, vieš, alebo niečo. Celý stream videa rest ok. Však je ich toľko máme do piče, ja som za. Môžeme pozerať. Vyzeráš spisky párok, jak tvoj tatko hovoríš? Pohoda. 4K sa ani... Čiže jebe vám, ja mám starú webku, kokoti. To je stará webka skurvená. Prečo máš túto webku a nie cez celé? Lebo jak ja ju dám cez to, jak sa to povie, cez to... Lebo toto je, že default to mám nastavené. A keď tam dám, že custom a najbem tam 30 fps, dajme tomu, najbem tam Full HD, a tak potom mi dáme tomu, ja neviem čo mám s tým spraviť, po 3 po 4 hodinách mi to proste crashne, chápeš? Ja to musím mať na takto default, na takéto vyjebanej kocke skurvenej. Ja neviem, podľa mňa, možno mám niečo s USBčkami, alebo ja neviem čo ty kokot. Co sa bude hrať? Však Fortnite idem vyhrávať, jebeti. Sme hrali týždeň príbehovky, teraz idem na Fortnite. Idem vyhrávať. Ak dáš prvú výhru, sap, OK. Michal, myslím na teba. Na Twitter napísal, že chodí s mŕtvým ban na 2 týždne a je vedieť, že to je 1. apríl a tam by si neveril, že loví v takéto píčovine. Začuj mal ban, prosím ťa, že aj nestreamuje. Říkáš, že loko nie. Zdravím z nemocnice, kde som už druhý týždeň po duchoch operáciách, mám rozrezané brucho a prišiel som o 40 cm čreva. Čo ti jebe? Ty koko, 40 cm je dosť do piče. Ale myslím, že Juro, jeden môj známy, alebo jeden môj kamoš, myslím, že, nechcem si vymýšľať, ale myslím, že 70 alebo 70 alebo 90 má preč. Takže neboj sa, budeš v pohode. To zvládneš. Držím palce, kamoško. Ale 1. apríl, na 99%. Ale keby náhodou sa to niekedy stane, čo keď si to robíš píču, tak isto sa ti to stane, tak budeš v pohode. Tak či tak. Nespida to je streamer, koko, čo mu nerozumieš, tak ty kokot, keď mi povieš Nespida a prvýkrát to počujem, tak čo, hneď si mám, moja hlava je vlastne Google a tým vlastne ja iba niečo prečítam a normálne, a hneď tú informáciu mám, vieš, hneď, lebo som napojený na kurva družicu, moja hlava. Nie do piče. Čo má aj po nich, ty kokot? Prečo by som mal každého poznať, každého idiota? Toľko ľudí streamuje, že prečo by som... Ja by som ich mohol poznať. Gujo, trošku si ťa posuniem, dobre? Tak no, trošku iba toho. Tak no. Takže črevo ani nemá človek, jasné, že má. 40 cm je dosť, to je presne 10 násobok tvojej ciciny. Si taký jebko. Si taký debilko. Nám stačí, že poznáme teba a hneď je život. Viacej na piču. Ja ti zachránim každý večer, kurva, kedy to pochopíš? Na nejakú logickou hru se svízem. Chci slyšet rage. Aro posiela 2. To, že ideš vyhrávať, beriem teda ako 1. aprílový žart. Pretože včera si bol viac na kolenách v tom Fortnite ako prostitútka v kabarete. Počkaj, včera to bolo fakt ako na piču. Nebudem ťa obávať, včera sa mi... Vieš, už som bol unavený, neskoro sme išli hrať, čo ti jebe. A to v noci, jebe, ti v noci a spí. Teraz keď poviem hrať, rozohrám sa 2-3 hry a ty koko, to budú jeby. To budú jeby. Rozumieš? Duhový banán, dobrý dík starý, dík za Salses Prime, ja Hastor, dík za 17 mesiacov, ahoj kamoško, ja mám horečku a nemôžu nic. Co ty, jak si dáš, ja mám horúčku a môžem všetko. Až na... Danuješ v tom kostýme Ufona, nemám už toho Ufona, ale neviem, kde je. Odkedy sa predávali izby pičoviny, tak asi by som ho nenašiel. Jaký je shop nový? To som kúpil včera, to tu nebol. Jebím Morugu, keď dáme 2K, keď už to... Nemám Morugu, cháni. Kľudne by som mu dneska jebol Morugu, keby ju mám. Za 2K subs, jasné, že hej.
Jebe ti 2K subs je rana ako koko, to treba. Ja neviem, čo by som spravil, možno by som sa najebal, alebo ja neviem, čo by som mal spraviť. Subday už máš piči, či? Už dlho nemáme subday.